Takže čaute ľudia, vás dneska vítam pri ďalšom videu na mojom kanále a dnes to bude z hry Minecraft. Dnes to bude z nášho serveru Nemajnuj. Ako už z názvu a náhľadiaku z tohto videa môžete poznať, dnes budem stavať automatické skladisko v mojej baske, ktorú som si robil v druhom dieli. Aj som tam dával čestky a tak ďalej, ale odtedy sa to už všetko veľmi zmenilo a tento server prešiel už aj aktualizáciou na 1.21, čiže sme si sem už dali aj waystony, čiže sa môžeme teleportovať z miesta na miesto. A máme tu rôzne ďalšie vychytávky, ale ja už to nebudem obkecávať. Dajte like a odber a my už sa vrhneme do toho. Tuto mám prvý waystone pri mojej posteli a teraz idem do môjho domova, vlastne čo som si staval v tej jaskyni alebo tak a uvidíte, ako to tam vyzerá. No, čiže sme tu a vyzerá to tu takto, je to dosť prerobené. Tuto bude to automatické skladisko, čo vám dám z toho ten timelapse. Tuto som to aj kopal dosť dlho, tuto mám na to veci. Hej, redstone a takéto, aj tuto. A tento diel bude o tom, že budem stavať toto skladisko a ešte nejaké veci urobíme. A na tomto serveri je tu teraz so mnou aj Kira, čiže teraz tu hráme dvaja a môžeme sa vrhnúť do toho timelapsu, čiže poďme na to. Takže čaute, som umelá inteligencia a počas tohto timelapsu by som vás chcela zabaviť. Ako prvá vec, dajte like a odber. A druhá vec, smrdia ti trenky. To bolo všetko, dúfam, že som bola milá. A čaute, majte sa a užívajte si letné prázdniny, ktoré nastanú. Dovidopo. A vlastne takto to celé vyzerá. Ja už som ukončil, už iba dám posledné úpravy, zarovnám terénu a ešte tam doplním do týchto hopov tie veci, aby to skladisko bolo funkčné a vlastne sem dáte itemy do tej čestky a roztriediť vám to sem a tie, ktoré tu nie sú, no tak vám to hodí do tejto tu na čestky. Ja dúfam, že sa vám takéto kratšie video páčilo a majte sa. Čaute.